Daniela Jokova. Nie, przepraszaj. Jan, jeszcze jak prawdopodobna chodwesa poza budą. Nie mamy wasy na zakionicz. Gdy są powiedziała, oznamiła, kiedy nie jest to nie pojęty. Bo nam wasy idą prawie.
ještě, že skladbu Lavis Dir tu v tej nebudeme, ano? Všetko ostatné, ano. Thank you.
Takže po tejto súťažiacej sa súťaž na dnes už bude končiť.
Ďakujeme všetkým súťažiacim za dnešný krásny deň. Naozaj krásne výkony ste podali. Boli taký balzamom na našu dušu. Tak chceme sa naozaj poďakovať za tento zážitok. No a také organizačné informácie by som vám chcela teraz povedať, že vlastne skončil sa druhý deň v Čarovnej flauti a teraz nás čakajú také veci ako cez večera, nech sa páči, kto nebol ešte. No a o 18. hodine ste pozvaní všetci do Domu kultúry tu v Nižnej na koncert a vyhodnotenie súťaže dnešného dňa aj včerajšieho dňa. No a po tejto akcii, po tomto koncerte a vyhodnotení bude